Takže vítam pri ďalšej časti. Minuli sme to tuto v tom tuneli sa tu dobrali s týmito tými banditmi, čo sa robili, že sú mŕtvi. To bola dobrá pastička. Na tejto hre je viac takých. Vidíte, že si na tom niekto dá záležať. Tak prekvapujúce momenty. Akože. No a tuto bude čo? Niekto spával. Možno tí traja banditi. Hej, ešte to je prádlo povešané. To boli oni tu určite, tu spávali, lenže... Neviem predstaviť, ako tu mohli prepadávať ľudí, keď tady asi... Nikto nechodil však z toho smeru, tam cez tie vagóny, kto by sa tu trepal. Ako tu prepadávali. Či tu žili len tak a chodili lúpiť von. Ešte to bol celkom dobrý úkryt, no. Namaskovaný krabicami a betónom. To je zlé. Keď niekto išiel, tak si rýchlo lahli na zem, robili sa, že sú mŕtvi, ha? Sáničky, sáničky. Skoč. Guy! Yeah, you! Guys, we got company. Whatever you want. Zase. Možno si som zastrelil toho špatne, len toho zadu som asi nemal zastreliť. No, no, let the gun, a čo začiť asi nerúbi? Nie, nechápem toto, pretože nemôžem zaútočiť na jedného, hneď pôjde po mňa aj druhý a zabijú ma. Nedá sa to tak urobiť proste, že... Alebo si treba z týchto, ja som teraz ešte zase ešte jedné, ale možno to som nemal. Tento sa ešte robia mŕtvy predtým, než by som ho prepichol. Stamina, kapacity, zdravie. Dobre. Človek zoskočí od tala rovno, ale tam mám nejakých kolegovia, jen tých troch. Kde mám ísť? Aj tady je cesta, aj tady je cesta. Ukáž mi tú mapu, no z toho som moc múdry není. Tie mali zase túto obývačku. Spáňu. Tieto tunely sú celkom akože... Čiže tunely metro je dosť veľká mapa. Tu motám. No dobre, poďme naspäť. Thank you.
Aspoň sme mali ten prach, no. Je tu čisto, ale zase sme pod zemou, takže... By som rád išiel už aj von. Ale čo zas tam? Oh, žena. Zaureža mi. Tá. Čo to tu je? Palety zakryté. Čo zaujímavé, ak sa dostanem hore. Asi cez tie palety. Cez palety nie. Tak sa dostaneme hore. By ma zaujímalo, aha, tady je to dobré. No čože, ština. How did you get here? You care for a child, so you must be a good man. Can you spare some food for a poor woman? Other than that foul meat. Ale čo ti bude to meso, mi povedz. Ešte si aj vypýta, čo chce. What else can I tell you? When the dust cloud finally settled, people started to venture out of the shelters. Small groups started banding together and looked for safe places to hunker down. And some other people were completely isolated. Gangs started to appear. At that point, we could tell that civilization as we knew it was... No, civilizácia, ako sme ju poznali, je prdeli. Dobre, to ma nezaujíma, prepoď, ak sa táto stane von. Civilizácia. Čo tiež nevyzeráš, ak civilizovaná žena? Čo v tom? To není moje dieťa. Až vôbec nie je sladké, špinavé, ufulané a vôbec smrdí. Mám sa okúpať. No, si mi pomohla teraz, fajn. Tak sa o toto mám ja dostať. Aha! To je to. Čár. Čo to by som potreboval? May, tell me about Henry. Henry's a nice man. He was friends with my mommy before Stark got so broken. She helped him when he got hurt. She helped him? How? Mommy worked at the hospital. She helped all sorts of people when they got hurt. But she always helped me first. Aha, tak to nie je otec ten Henry. To je asi priateľ jej mami. Takže otca má, kto vie kde. Možno už ani nemá. Kde má mamu, tak to tiež ťažko povedať. Takže ostal už len ten Henry. Ha. Garáže. Konečne civilizácia. Je to volačo v tých autách.
použitě, ale... Tak jsou namačkány jedné na druhom. A tam už je východ. Tam nejdem. Dokáži to tu neobehnem. Henry lives in this building. Áno, ja vím. Dobre, no. Tak buď tu nič není, alebo som si nič nevšimol. Okrem toho jedného. Takže padáme za Henrym. Nepodaril sa mi ešte nikoho sotiť do ohňa. To málo kedy. Musím sa tak stať. A sám tam nezacúva. No. Pozrieme sa na to. Yeah, we're here, as promised. You're an honorable man. So am I. Your stuff is on the table behind you. Is May gonna be okay here? Where's her mother? I don't know. I wish I did. Anyway, thanks for your help. You're free to go. All right, May. Looks like I have to go. Can you give me my toy back? Look, you sure she's gonna be okay? She just lost her mother. Well, actually, there is something else you can do. We need you to get something for us. Get something? A radio transmitter. A radio transmitter? Why can't you get it yourself? Isn't that pretty? Henry! Henry! Because I can't. No, takže Henry vyšiel z úkrytu. Najprv nás posielal preč. No, no, páči sa mi to medvedí, hej. Čo si sa to pýtala? There's a bow on the table. Take it, it's yours. I used to kill time shooting at those targets, I figure. Practice never hurts. Kde je čo, jaký luk? No, slepý. On the table. Máš, čo sa ti tu vrtíš, jak oný človeče? Tu máš luk. A hunter's bow. Worth a try. A šípy sú kde? Asi vyrobiť? Ešte aj šípy sú rare. Ešte aj to stane, že gulky a ešte aj šípy sú. Tak to je sranda. No dobre, jak sa s tým robí.
Aha, tým tu sa menia zbranie, dobre. Načo čo? Au! No fajn. Ready? Alright. We know there's a radio transmitter just here on the map. Linda triangulated a signal coming from there a few days ago. We're not sure what's there exactly. There's too much dust to see all the way to the street. But somewhere in there is what we need. No dobré, ďalej. Ukáž, čo tam máš napísané. Nedá sa. Celkom pekne to tu má ten Henry, čistúčko. Paráda. Vysoko je. Prach ho nezaujíma. Čo tí ľudia tu jedia? To by ma zaujímalo. Čo pijú? Čo jedia? Kde berie jedlo? Sú len tak vegeti. Čo mám robiť s tými onými? Koľko ešte budeme cvičiť? Á, zásah. Než mi ukazuj, čo zatiaľ na to zvedavý človeče. Should be me. If you go out, don't talk to any strangers. Ha, ja sa rozprávam s cudzincami. Ja sa rozprávam. To ti to hovorím, mama tvoja. Ty sa nemáš rozprávať s cudzincami. S neznámymi osobami. Máš pravda, pravda, no. Veľké to tu má ten Henry. Čo to je? Why isn't Omi back? Nikto nevidí, tvoja mama je, to je ten problém. To sa sa tak zem vyťahol, no aspoň že tak. Aspoň že tak. Chodište je zahodené. Nejaký apartmán, alebo čo toto je? Boh vie. No dobre, tak ja vás asi opustím. A zase vyrazím do ulic. Asi sa mi moc teda nechce, lebo sa mi to tu páči celkom. Tak čo už s vami, že? Keď potrebujete niečo, tak potrebujete niečo, no. Ja hľadám ženu a dceru, ja mám čas sa tu nejakým rádiom hrať. If you go out, don't talk to any strangers. No, šiaľa múdra. No, dobre. Tak ja jdu.
zase sme tam, kde sme nechceli byť. No, takže Henry chce po mne nejakú rádiovú vysielačku. Na čo mu to asi tak bude? Čo je rádioamatér? Kde sa už len tu chce dovolať? Zaujímavé, tak zaujímavá hra a na takom malom kúsku sa to odohráva. Tam vďaka tomu, že je tu tá mala, že není vidieť nákrok. Keby to bolo vidieť, tak to nebolo až také zaujímavé. No počkajme, kde zase tu idem ja. Čo toto je? To upločené. Soda. Mal by som sem tomu tie cigarety zaniesť, ale však... Kam to vlastne idem? Cigarety sú na opačnej strane. Toto tu vyzerá byť na dlhé prehľadávanie, to sa mi momentálne, že sa až tak moc nechce. Ani doprava, ani doľava sa nedá. Dobre. Prejdem na druhú stranu a idem naspäť. Chcem zvrátiť tie cigarety. Pozriem, čo sa tam dá ešte robiť. Uvidíme, koľko bude hodín. Podľa toho sa uvidí, čo ďalej. Čo tu je? Voda. By som mal mať dobrý. Tam na druhej strane ten chlapík, čo sa tam motá pri tom ohni, dobre, tam ani vidieť. Čo to je zač?
A jak sa tam vlastne ide? No a čo to je pre boha, jaká kalika? Tak hlasi modo. Dobre, idem. Vyzerá to tak. Len je to ďaleko, no. Just in time to watch me die. I have but one last wish. To smoke a final cigarette. Ale iba jednu, dedo. Where did you get it? Never mind. Let me just gaze at it for a moment. At some point, the emergency shelters downtown became too damaged to be habitable. I don't know what they expected. They were bursting at the seams. And the continued quakes just tore them apart. There were some smaller ones to the north that people said were in better shape. But I can't say for certain if anyone's still actually there. To je všetko, čo mi povieš? Ha? Just remember this. Keep your dignity and integrity. It's all we got left. Oh, it's not a flashka. Painkillers. Ďalšia, ja je to ten oný morál. Veď, aj tady som prišiel, aha. No. Teraz by sme pomohli hentá tej slečne. Tu stále vyblakuje. Vedaj, no. Či mi budú stačiť dva náboje, uvidím, hádam, hej, mám teraz už ten luk. To je ako keby som mal tri náboje. Hej, dá som mať čo iné stlačil. No, no, please. No, v zemi. Please. Súvni, súvni. Please, I'm not worth the bullet. Ha, už tu bol ten druhý, to je. Ja som sa otočil chrbtom. Už tu bol aj ten druhý. Čo je svinia? To možné? Pre toho sa nedalo buchnúť zo zadu po hlave. Čo sú zase toto za finty? To človek musí dále, stále pozor, stále bacha, jak sú zostávaní. Son of a bitch! No, no, no.
here. You made a big mistake. Don't. Please, don't kill him. Don't shoot. Hey. No, please. I'm at your mercy. Please don't kill me. We'll talk this over, okay? Ma že to nestane. Keby stal, to by ma naštvalo, Estel, chvála Bohu. To je vrchol drzosti. Ešte oni máme, dobre. Šíp. No čo je? Áno, čo som na hlave? Prečo mám fialové vlasy? Dobre. No, že teraz? I thought you were gonna leave me trapped here. You know, a lady told me there were a couple of emergency centers set up for isolated women and children right after the event. One of them was in North Haventon, but that was in the early days. I don't know if it was wrapped up well enough to resist the dust. It might be worth taking a look there. Keby som ešte tak vedel, že to je North Haventon, čo ja viem, že to je ani za náhodou. No dobre no. Tak, to by sme mali. Chance to repay your kindness. Hey. Všetci len slubujete. Čiže by som veľce rád išiel dole a vyšiel vedľa na tú nižšiu strechu. Čiže čo tam je také zaujímavé. No, už má normálne vlasy. To bude musieť ísť inak, kde. A len tam, ak sa ide hore, tak to naozaj neviem. Prejdeme. No, mal by som ísť dobre, no tu na je ten menší dom. Painkiller jeden. Nie, inhaler, no. Inhaler, kostrička. Provizorný stan. Ten sa nedá vyskočiť na to menšie. A na to vyššie tiež nie. Prečo to nikto nevie? Teda ja to viem, ale vy to neviete. Prečo sa sem nedá vyskočiť? Pretože to tvorcovia hry nechcú, no, preto tam nedá vyskočiť, no, to je jasné. Takže dole. No. Počkaj. No to som si ima nepomohol, že som išiel hore. To
sa nejako vymyslie toto. Ale neviem, že ako. No to by sa malo dať ísť hore, ale potom čo? Dá sa ísť okolo budovy? Nedá sa ísť okolo budovy. Prečo? Dá sa hore na to vyskočiť? Nedá sa na to hore vyskočiť. Prečo? A keď hen tam vylezem na hen to, dá sa hore vyskočiť. Je tak prosto správne, až to pekné nie je. Zas ma to bude stáť oné soudu. Do prdele. To keď sa to pozerám, tak len to je, sa dá hore ísť, ale kam sa dá ísť tam? Kade sa dá ísť tam? A tam je rebrík Safra, som to vedel. Tam je rebrík skovaný. Vargo tam je? Čo? Today could be your lucky day if you just turn and walk away. You scumbag! Look out somewhere else, will ya? Get back! You killed me. Why? No, lebo som sa tu chcel poobzerať a zistiť, či náhodou voľa čo nemáš. Také, čo by sa mi zišlo, napríklad tá maska, čo máš na ksichte. Ale... ako sa ukázalo, tak nemáš nič. Tak som ťa zabil zbytočne, no? Aj to zostáva. Huh? How'd you get up here? We don't want any trouble, okay? Who is this man? My mother can't eat any more canned food. Jabalko. She's desperate for something fresh. She's letting herself starve to death. I've gotta get her something other than that mystery meat. Is that your mama, or so? I don't know if it was your mama. But yeah, I'm going to Jabalko, please, I'm speaking. What did you say? Goodbye. Teda nie, že by sa nemal v chladničke jablka, teda som si spomenul, ale... If you find something, anything, think about us, please. No, ale dať vám ho nemôžem, no. Že jablku. Tak? Tak neviem, má dobrý rozum tá tvoja mama. Kde? Ti tu zloženiem jablko.
Preto je bolí brucho, že chce jablko? We don't want any trouble, okay? Mám tu iné veci. Jablko. Potkané, potkaniat, potmám, potkané, meso, všeličo inšie. Jablko chce. Chce. Bomba. Strašné nároky. Co majú ľudia v tejto hre? Teraz som si spomenul, že som ešte nebol tam vzadu. Tam by som chcel ísť. Pozrieť teraz. Ešte. Bol nejaký byt, alebo čo to tam bolo. Je osvietený. Tam som nebol. Ešte hentej ma zaujíma, tento čo tu chodí okolo toho oného domu tam. Kde to bolo? Čo tam chodil ten... Ten chlapík, to bol len tam na druhej strane, kde si? Aha, aha. Choď. Čo to možné? Looks like the signal was coming from somewhere near that wrecked boat. Oh, look, you see that? There's enough rubble here. Aha. Uh-huh. We can just climb up into the ship. Tu je loď? Na ulici? Zase mi jak dostala. Druhá. Sradisti. Tam ide signál. Tak to sa tam budem musieť pozrieť teda. Keď je odtiaľ signál, najprv si zistím, kde to tu huláka. Ten podal to určite nie. To je voláčo. Hey, you! Please do something, I'm stuck here! This shit just collapsed while I was scavenging. Baterku chce. There's a forklift just there. If you can find batteries for it, you can get me out of here. Dáš vám po bateriách. You did it, man. It's been a year now and still the quakes haven't stopped. I swear it was only a matter of time before I got caught under a pile of rubble. No, ty máš oné, také lúžko. Nemáš jedno navyše. Nemôžem sa zdržovať, lebo tu skápem, to by som nerád.
to je za svetlo. Tu sa neprepchám. Ideme na lodičku. Som zvedavý. V navigačnej miestnosti máme zobrať rádio. No dobre. A tam tam nebude nikto. Ale skôr si myslím, že to asi niekto bude. Hint. Idete zlým smerom. Však to ja viem, že idem zlým smerom. Sa chcem pozrieť, či tu ačo není. Ty hint je ten. Jak ma to otáča? Je to tam možné, pustia ma tam, to sú svine. Šup, sa som otočený. No teda. There's a wrecked ship right there. The transmitter must be on the ship, go check it out. But be careful, no telling who's been living in there. No. Toto to dobre, ako je pristali, zakotvili rovno na ceste. Paráda. Ďalšia skupinka. Má sa niekto zbraň, chlapi? Nemá. Ale čo raz robím? Jaj. Bože. Jasné, zase som sprostosť urobil. To sa už ono môžem riad zabiť. Prečo luk? Luk ich neostraší. Viete, že má šipku, to je šéf? Watch out, boys! Look, we're not a threat. What? Watch out, boys! Look, we're not back. Get that son of a bitch! Just let us go. Uh-huh. Hey, guys, he's pointing his gun at me. A little. Don't! Hey, wait, no. Hey, okay, okay. Just whatever you want. Don't shoot! I'll do whatever you say. I'm at your mercy. Let's talk this over, okay? Na kolena. Na kolena. Hey, okay, okay. Just whatever you want. Please. Ty vole, toto je sila. Je toto normálne akože? Tam momente sa rozbehne proti mne. We don't like being surprised by out of town pests. Hold on. Hey, oh, shit. Hey, think about it. We outnumber. Oh, shit. He's guys, look out. A little help here, guys. We're not a threat. We got a gun. Hey, don't shoot us. Look, we're not bad people. Thinks we're scared, but the truth is the gun's. At your mercy. We'll talk this over, okay? Payback time. Uh-huh.
Aj ona bude zas. Bude zas porantalo. To je samo da spraviť aj s Lukom, iba nie. To už som sa veľce rýchlo... To je aj tam ďalší. No nič. Musím to robiť inak. Guys, look! Look, fireflies! Fireflies! Watch out, boys! Ach, ste sa rozbehli. Ale no tak. Víš čo, není zlý, ale už si tu bol na mne, ty. Zoberiem si šíp s vašim dovolením, ďakujem. Ale no tak, no tak, cúli trošku. Chceš sa zohrieť? Tak, no. Tak to nejak som to myslel, sa to dalo ešte raz urobiť so šípom, všetci traja. Držali s pistolou v šachu a brať si šípy za každým. A zase to kreslo. No dobre. Takže. Na tej strane som už bol, tam nič nebolo. Zajem túto stranu. No tam by som moc neskákal, tam aj tam nič není. Dá sa tu ísť dole. Sú také zvuky čudné. Dá sa ísť dole, lenže... A je tu voláčo. A akože tu nič nebude. Fú, tu keď ma vado prekvapí v tejto tme. Ďalšia skupina. A tam je nejakých zajacov, čo sú tam je. Ale zase som stačil toto. Je to možné? Spomšie dva náboje tu boli. Hej, kam? Ale je to možné? Bez váhania, dokáže, na to co zamierim, to je ušedanie. Dobre, no. Dobre, ja tam by som to tu aj ukončil. Už veľa hodina. Nechce sa mi tu beť. Dobre, aké to je veľké. Ešte aj tu hore bude nejaká miestnosť. Hold up!
but luck. Forse tu vola. Tak, se to vola. Dole pôjdeme, ale až v ďalšej časti. Ja sa tu vlade postavím pred tie dvere. Respektíve pred schody. Takže zatiaľ...